Taká vzácna chvíľa, ideme odovzdávať ocenenie, ktoré sa volá ocenenie Pipi dlhej pančuchy. Tak nám teraz povedzte, kto získa toto ocenenie a prečo. Ešte predtým, ako povieme, tak chceme len približiť tú cenu. Ocenenie Pipi dlhej pančuchy je cena, ktorú každý rok my v Úsmeve udelujeme bývalým domovákom, ľuďom, ktorí sú dnes dospelí a sú vzorom a inšpiráciou pre nás všetkých. Aj pre mňa, pretože sama som vyrastala v detskom domove, ale ktorí naozaj môžu byť tou inšpiráciou a tým vzorom aj pre decka, ktoré sú teraz aktuálne v týchto zariadeniach. A kto ju dostane, už povie náš pán Čestný. Náš pán Čestný. Čestný pán predseda, pán Čestný. Veľmi čestný. Pipila pančucha, nemusím predstaviť prečo, ináč to je taká pikoška, ale najväčším fanúcikom Pipidlej pančuchy bola samotná pani Astrid Lindgrenová, ktorá dokonca my sme jediní na Slovensku, ktorá máme reálne a ktorá máme oprávnenie používať toto meno v prospech detí, čo robíme tieto aktivity, takže naozaj priamo má od nej list, takže toho sa veľmi tešíme. Ale za tie roky, za tie 35 rokov vyrastlo veľmi veľa osobností. To sa naozaj potvrdí, že aj cez toto umenie a vďaka samozrejme aj tých ľudí, čo sú okolo týchto našich detí, vyrastli veľké osobnosti. Moje zostali vynikajúce výsledky, ale takí dvaja vynikajú. Samo dvojediny, predstavili sme Jara, ale dvojediny, to všetci viete, lebo to sú mladí ľudia, ktorí prešli, dneska nie mladí celkom, ale nie sú úplní mladíci však. Pred 35 rokmi, prešli všetkými formami náhradnej starostlivosti. Roky vystupovali. To nielen vystupovali, pomáhali organizovať tieto koncerty. Potom sa stali profesionálne v tejto oblasti. Videli ste, Jaro bol šéfom vychovateľov na všetkých na celom Slovensku. Paolo robil viacerých zariadení, dokonca bol následník pána generála ešte keď teda jeho predchodcu. Ale čo chcem povedať naozaj to, že sú naozaj príkladom toho, že sa dá spojiť toto všetko, využiť tieto životné skúsenosti, lebo dneska sú obidva riaditeľia zariadení. Paolo je riaditeľom reedukačného centra v Sološnici a Jaro je riaditeľ detského doma v Gelnici. Čo viac môžeme chcieť, ako ďaleko naozaj tieto naše decká vyrastú, ako môžu tie svoje vlastné skúsenosti pretaviť na niečo fantastické. A to je Pipidla pančucha, preto ich sa obidvoch pozývam, aby sme im mohli túto cenu a poprosím ešte pána generála. Poprosím teda, aby prišli k nám. Pán Čestný bol, pán generál, nech sa páči. Ja by som hlavne poprosil ocenený za rady. Aby prišli na pódium. pódium. Poďte, toto nerobíte sa, ja vidím, že čakám. Ak sa vám zdá, že sa na seba podobajú, áno, túto dvojčky. My im srdečne blahoželáme k tomuto oceneniu a treba povedať, že naozaj ja sa s nimi stretávam dlhé roky na všetkých podujatiach, ktoré organizuje Úsmev ako dar, dokonca aj pri iných príležitostiach. Takže? Ďakujem veľmi pekne. Organizátori teda povedali, že aby som bol taký motivačný. Ja práve možno niekde naopak. Keď vidím tieto dvojčatá tu, tak ani mi nedá byť nemotivačný, ale hlavne by som chcel v prvom rade poďakovať vám, decká, za to nádherné vystúpenie, ktoré tu dneska každé jedno za sebou následuje a ja sa z toho hrozne teším. Byť na pódiu a niečo rozprávať pred takýmto auditoriom, už vôbec nie pred vami, obidvaja ste riaditelia a každému svedčí nejaká stolička a to som vám myslím aj hovorila jednému aj druhému, že som pyšný na to, že práve takíto ľudia, ktorí majú aj tú osobnú skúsenosť, sa dostávajú časom na tie miesta, kde im to naozaj svedčí. A takisto si myslím, že to dneska svedčalo deťom a ešte im aj bude svedčať. Určite. A ja teda si veľa z toho odnášam aj z posledného divadelného úryvku. Dievčatko na konci to veľmi pekne povedalo. Niekedy ani sám sebe nerozumiem, ale dúfam, že to robím dobre, lebo ma vedie to srdiečko a ak to srdiečko vedie aj vás, divákov, ľudí v auditorium a hlavne vás, decká, tak nemôžete nič pokaziť. Pokiaľ budete so srdiečkom fungovať, tak ako aj tu ľudia, ktorí pred vami stoja a dnes sú ocenení, tak občas sa môžete pomýliť, ale to srdiečko vás vždycky vráti naspäť. Ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať, že tu dnes s vami môžem byť a ďakujem veľmi pekne, že ste ma pozvali. Ďakujem pekne. Chceli by ste niečo povedať? No dobre. Ďakujeme veľmi pekne.
v takom veku sa už málo kedy milíme. Máme 50 za chvíľku a nikdy nie je kreslo isté ani stolička, to viete. Takže ja vám chcem veľmi pekne poďakovať.